Umelá inteligencia, revolučná technológia alebo hrozba pre ľudstvo. Dnes sa pozrieme na to, ako AI mení svet rýchlejšie, než si väčšina z nás uvedomuje. To znie fascinujúco. Kde vlastne začneme? Od prvých počítačov alebo rovno od dnešných chatbotov? Nie. Aby sme pochopili, kde sme teraz, musíme sa vrátiť oveľa ďalej do minulosti. Predstav si, že stojíme na časovej osi technologického vývoja. Na jednom konci máme právek s kamennými nástrojmi a na druhom dnešnú AI. To je poriadny skok. Ako sa vlastne dostaneme od kameňov k počítačom? Cez sériu kľúčových vynálezov. Napríklad, vieš, kedy bol vynájdený prvý skutočne prelomový nástroj po kamenných sekerách? Tipujem, že to bolo koleso. To predsa zmenilo spôsob, akým ľudia cestovali a prepravovali veci. Presne tak. Koleso bolo vynájdené okolo roku 3500 pred našim letopočtom v Mezopotámii. A vieš čo? Tento jednoduchý vynález položil základy pre celú našu civilizáciu. Wow, to je neuveriteľné. A čo nasledovalo po kolese? Nie. Ďalším veľkým skokom bola doba železná, ktorá začala okolo roku 1200 pred našim letopočtom. Železné nástroje umožnili ľuďom efektívnejšie obrábať pôdu a vyrábať zbrane. Ale skutočná revolúcia prišla až s vynálezom kníh tlače v 15. storočí. Jasné. Gutenbergov vynález. Však to muselo úplne zmeniť spôsob, akým sa šírili informácie. Presne tak. Knihtlač umožnila masovú produkciu kníh a tým pádom aj rýchlejšie šírenie vedomostí. A potom prišla priemyselná revolúcia v 18. storočí, ktorá priniesla parné stroje a mechanizáciu výroby. Takže od kameňov cez koleso, železo, knihy až k parným strojom. To je poriadny skok. Ale ako sa dostaneme k umelej inteligencii? Nie. Kľúčovým momentom bolo 20. storočie a digitálna revolúcia. Počítače, internet a mobilné technológie úplne zmenili spôsob, akým žijeme a pracujeme. A práve to položilo základy pre vývoj umelej inteligencie. Takže AI je vlastne logickým vyústením tohto technologického vývoja? Presne tak. A vieš, čo je zaujímavé? Keď sa pozrieme na graf technologického pokroku, vidíme, že krivka je čoraz strmšia. Hovoríme tomu exponenciálny rast technológií. Exponenciálny rast? To znie trochu desivo. Znamená to, že sa veci menia čoraz rýchlejšie? Áno, presne toto znamená. Každá nová inovácia umožňuje rýchlejší vývoj ďalších technológií. A práve teraz, s nástupom umelej inteligencie, sa nachádzame na tej najstrmšej časti krivky. Wow, to je fascinujúce. Ale poďme sa pozrieť bližšie na samotnú históriu umelej inteligencie. Kedy vlastne vznikla myšlienka AI? Nie. Prvé koncepty toho, čo by sme dnes mohli nazvať umelou inteligenciou, sa objavili už v roku 1943. Alan Turing, ktorého mnohí považujú za otca modernej informatiky, prišiel s prvými konceptmi simulácie myslenia. Alan Turing. To je ten chlapík, čo rozlúštil nemecký šifrovací stroj Enigma počas druhej svetovej vojny však? Presne tak. Turing bol génius svojej doby. Ale samotný termín artificial intelligence sa prvýkrát použil až v roku 1956 na Dartmouthskej konferencii. Táto konferencia sa považuje za oficiálny začiatok výskumu umelej inteligencie. Takže od prvých konceptov k oficiálnemu výskumu to trvalo viac ako 10 rokov. A čo sa dialo potom? Nie. V 80. rokoch sa AI začala používať v priemysle, najmä v oblasti diagnostiky a rozhodovania. Tieto tzv. Expertné systémy boli prvým praktickým využitím AI v reálnom svete. Ale skutočný prelom prišiel až v 21. storočí s nástupom strojového učenia. Strojové učenie, to je to, čo používajú napríklad odporúčacie systémy na Netflixe alebo Spotify, však? Presne tak. A v posledných rokoch sme svedkami ďalšieho veľkého skoku nástupu generatívnej AI. To sú systémy ako ChatGPT alebo Midjourney, ktoré dokážu vytvárať úplne nový obsah. To znie neuveriteľne. Ale aký je vlastne rozdiel medzi bežnou AI a generatívnou AI? Nie. Bežná AI sa zameriava na automatizáciu špecifických úloh. Napríklad rozpoznávanie tvári alebo odporúčanie produktov na základe vašich predchádzajúcich nákupov. Na druhej strane, generatívna AI je schopná tvoriť úplne nový obsah na základe svojho dátového tréningu. Takže napríklad, keď AI skenuje čiarový kód alebo nám pomáha s navigáciou, to je príklad bežnej AI.
Ale keď AI napíše celý článok alebo vytvorí umelecký obraz, to už je generatívna AI správne. Presne tak. Generatívna AI prináša do hry kreativitu a inovácie. Je to ako mať digitálneho asistenta, ktorý dokáže nielen odpovedať na otázky, ale aj samostatne tvoriť. To znie fascinujúco. Ale aj trochu desivo. Nemôže to ohroziť pracovné miesta ľudí v kreatívnych odvetviach? Nie. To je veľmi dobrá otázka. AI určite mení trh práce, ale skôr než nahrádzať ľudí, sa zdá, že AI sa stáva nástrojom, ktorý ľuďom pomáha byť produktívnejší a kreatívnejší. Napríklad, umelci používajú AI na generovanie nápadov alebo na rýchle prototypovanie. To dáva zmysel. Takže AI je skôr ako super výkonný nástroj než náhrada za ľudskú kreativitu? Presne tak. A to nás privádza k ďalšej zaujímavej téme rozdielom medzi AI, AGI a ASI. Tieto pojmy sa často zamieňajú, ale predstavujú 3 rôzne úrovne umelej inteligencie. To znie komplikovane. Môžeš to trochu vysvetliť? Samozrejme. AI, alebo Artificial Intelligence, je to, o čom sme doteraz hovorili, špecializované systémy schopné vykonávať konkrétne úlohy, ako rozpoznávanie rečí alebo obrazu. AGI znamená Artificial General Intelligence. To by bola inteligencia na úrovni človeka, schopná riešiť všeobecné problémy. A nakoniec AC, Artificial Superintelligence, je hypotetická forma AI, ktorá by prekonávala ľudskú inteligenciu vo všetkých smeroch. Wow. Takže v súčasnosti sme na úrovni AI, AGI je cieľ, ku ktorému smerujeme a ASI je zatiaľ len teoretický koncept? Presne tak. AI je už bežnou súčasťou nášho života. AGI je to, na čom vedci intenzívne pracujú a ASI je zatiaľ len víziou budúcnosti s obrovským potenciálom, ale aj potenciálnymi rizikami. To znie ako scenár z sci-fi filmu. Aké sú vlastne tie potenciálne rizika ASI? No, existujú obavy, že superinteligentná AI by mohla prekonať ľudskú kontrolu a sledovať vlastné ciele, ktoré nemusia byť v súlade s našimi záujmami. Ale je dôležité poznamenať, že sme od ASI ešte veľmi ďaleko a mnohí odborníci sa zameriavajú na vývoj etickej a bezpečnej AI. To dáva zmysel. Takže, čo by si povedal, že je najdôležitejšie, aby ľudia vedeli o AI v súčasnosti? Myslím, že kľúčové je pochopiť, že AI je mocný nástroj, ktorý formuje náš svet a bude mať obrovský vplyv na to, ako budeme žiť a pracovať v budúcnosti. Ale s veľkou mocou prichádza aj veľká zodpovednosť. Je na nás, aby sme AI využívali eticky a zodpovedne. To je skvelý záver. AI je ako most medzi dneškom a budúcnosťou, ale my sme tí, ktorí určujú, kam ten most povedie. Presne tak. A to je možno tá najdôležitejšia výzva pre nás všetkých, nielen pasívne prijímať technologické zmeny, ale aktívne sa podieľať na ich formovaní. A s týmto posolstvom sa musíme rozlúčiť s našimi poslucháčmi. Ďakujeme, že ste boli s nami v dnešnej epizóde GNFM. Áno, ďakujeme za pozornosť. A nezabudnite, budúcnosť AI je v našich rukách. Dovidenia.